Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns, volám sa Tomáš a v tejto časti sa budeme venovať takej menšej užívateľskej recenzie Dillonu SDB. Tento list je poloautomát, vyplňa vlastne medzeru medzi revolverovými a jednooperačnými lismi a potom tými plne automatickými lismi. Vo svojej podstate na jedno potiahnutie páky viete vyrobiť jeden náboj, čo je rovnaké ako pri plne automatických lisoch, respektíve poloautomatických lisoch, ale nepodáva vám náboje, respektíve nábojnice samostatne a taktiež vám nepodáva strely samostatne. Tieto featurey oficiálne na tento lis ani neexistujú, aj keď neoficiálne existujú napríklad SDLK, kde si to robili, myslím, že na 45 long Colt. Američania si urobili, vytlačili si to na 3D tlačiarni a celkom dobre to fungovalo. Ak by vás to zaujímalo, link môžete napríklad na tieto veci nájsť na mojom Patreone. Každopádne v tejto časti sa nebudeme zaoberať tým, ako tento lis spojazniť na poloautomatický, respektíve automatický lis, ale budeme sa baviť o tom, ako funguje, aké sú jeho výhody, aké sú jeho nevýhody, čo je na ňom v podstate také dobré, čo oceňujem a nejaké tie tipy, triky, ako robiť, čo sa často opotrebováva, na čo si dávať pozor a tak ďalej a tak ďalej. Značka Dillon je známa hlavne tým, že na svoje lisy dáva doživotnú záruku a po svojej podstate zatiaľ som to nepotreboval využiť, pretože okrem spotrebných dielov, na ktoré táto záruka neplatí, som neriešil nič. A spotrebáky, klasické pružinky, niekedy nejaká skrutka alebo napríklad na SDBčku je spotrebným dielom aj shellplate. Ostatne skoro pri každom lise je týmto náhradným dielom, respektíve spotrebným dielom shellplate. V tejto časti budeme prebíjať náboj 9 mm Luger a budeme ho robiť pre PCCčko. Podobné videjko som už robil, keď som začínal robiť tieto videjka na začiatku, ale jeho kvalita nebola najväčšia, takže za to robím aj tento taký jeho remake, aby to bolo vo vyššej kvalite. Ale niektoré časti videa, napríklad zo strelnice, tie boli dobré, v dobrej kvalite, takže tie využijeme do tohto videjka aj teraz. Takže ničoho sa nebojte, bude to do pohody. Čo budeme potrebovať pre prebíjanie nábojov 9 mm Luger? Takže na základ budeme potrebovať jednoznačne strely. Ja celkom úspešne používam tieto strely Arma Peritum. Sú celopovlakované, majú dosť tvrdé olovo, nedymia mi a keďže sú aj zo zadnej strany povlakované, tak absolútne bez problémov sa s nimi dá strieľať za väčšiny podmienok. Ja som ich nakupoval za nejakých teraz 7 centov za kus pri odbere 1000 kusov, ale ja som s nimi maximálne spokojný, takže úplne bez problémov. Ďalej budeme potrebovať zápalky. Momentálne používam tieto Salier Beloty 4x4 Small Pistol. Fungujú mi celkom dobre, aj keď musím povedať, že do PCCčka používam aj zápalky Fiocchi. Mám jednu takú vadnú šaržu, mám ich, neviem, či 24 000 kusov som kúpil a snažím sa to použiť teraz v poslednej dobe. V pištoli mi slabo odpaľovali, ale PCCčko s tým nemá problém, takže ich chasujem väčšinou tam. Samozrejme, budeme potrebovať nábojnice. Nábojnice už mám vypraté, ja periem na sucho. Mám pozor na jednu takú vec, čo by ste mali sledovať. Vždycky si skontrolujte, či dnuka v nábojnici nemáte nejaký kamienok. Takže tú nábojnicu si fakt fyzicky skontrolujte. Pozrite sa, či nie je niekde prasknutá, alebo či nie je pohýbaná, ako napríklad táto nábojnička, ktorá je tu. Môže vám to potom urobiť problém, ak je tam kamienok. Teoreticky si ohnete alebo poškodíte ihlu na vypichovanie zápalky. Pozrieme si chyby nábojníc, takže nábojnica môže mať napríklad strhnutú zápalku. To je v takomto prípade, možno dúfam, že to vidíte správne. V tejto časti tuto je vlastne stále ten okrúžok zo zápalky, ale je vytrhnutá. Prípadne iný príklad, tak toto vyzerá, keď nie je úplne vytrhnutá zápalka. Ďalej, čo môže byť problém s nábojnicou, je, že je spučená, prípadne je tam nejaký ten kamienok. Vyhadzujte tiež náboje, ktoré už nemajú nábojnice dobrý okraj, môže vám to spôsobovať závady. A v tejto časti sa zvyknú nábojnice, ktoré sú už veľmi opotrebované, vytlačiť, takže tieto bez milosti vyhodnite. Každopádne, ďalej, čo budeme potrebovať, na lubrikáciu používam tento Beris, momentálne ho testujem voči Dillonu. Používal som Dilloniacký lubrikant, ten bol absolútne bez problémov, mohol ísť aj dovnútra nábojnice a nezvohol mi prach. Takže po tejto stránke fajn. Zatiaľ tento Beris funguje super, neriešim, že či ho striekam na povrch nábojnice alebo
dovnútra nábojnice, funguje mi úplne bez problémov. Ďalej budeme potrebovať šublerku alebo nejaký presný merák, aby sme si zmerali dĺžku strely. No a samozrejme budeme potrebovať aj nejakú váhu na odváženie prachu. Váhu, čo používam ja, som nakúpil na AliExpresse, stála ma takých 15 ečok a váži celkom presne, nemám s tým problém, prebíjam s tým všetko, ale akúkoľvek máte, či už máte odlíčka obyčajnú, ktorú si má vlastne váhadlo, alebo máte niečo iné, používajte len niečo, čo je presné. Prach, ktorý používam, je to Vectan BA9,5. Do Vectanov som išiel hlavne kvôli cene. Ešte stále sa niekde dajú kúpiť za zhruba 80 až 90 eur za kilo, ak samozrejme cenovky, ktoré sú na internete, platia. A vo svojej podstate nemám s tým taký problém. Začínal som niekedy dávno pred 8, 9, 10 rokmi, keď som prechádzal z Lovexových prachov na Vectany, tak som riešil BA9, ale BA9 má pomalé horenie a keď ju strieľate z pištolí, tak väčšinou vám špiní, lebo sú tam nespálené zrnká prachu. Takže vo svojej podstate nevyužívate poriadne ten náboj. Ak to budeme strieľať z dlhšej, hlavne PCCčka, tak by to malo zhorieť v poriadku, ale vo svojej podstate neriešim to teraz, dávam 9,5 všade, lebo už 9 som vypotreboval. Ešte prečo som upustil od Lovexov? Vo svojej podstate je to hlavne kvôli cenovke. Ak si správne spomínam, tak momentálne pol kila Lovexu D032 alebo S20 stojí už pomaly 100 eur, takže to už je strašne veľa peňazí. Zatiaľ čo za to mám kilo Vectanu. Takže keď to tak zoberiem, tak prach ma stojí zhruba toho 3 až 3,5 centa. Zápalky momentálne 55 eur za tisícku, takže 5,5 centa za kus. Strely máme po 7 centov za kus, takže momentálne sa dostaneme na nejakú hladinku tých 16,5 centa za náboj, čo je stále dosť dobré. Ak by ste si náboje, respektíve strely sami odlievali, tak samozrejme táto položka ide nižšie, ale treba to zhodnotiť, že či vám to stojí za ten čas a námahu. Ja toto zvyčajne neriešim, ale vo svojej podstate je to dosť veľký spôsob, ako ušetriť tieto financie znova. Nábojnice samozrejme recyklujeme, sú pozbierané zo zeme, zo strelnice, vypraté. Poďme teda na to a začneme teda nábojnicami. Nábojnice mám vyprané, ja periem na sucho nábojnice a skontrolované ich mám. Mám ich tu nahodené. Keď robím väčšie množstva nábojníc, tak zoberiem si nejakú nádobku, ako mám napríklad teraz túto. Do tejto nábojnice si dám zhruba ako teraz nejaké 2 cm nábojníc. Zoberiem si môj lubrikant, nastriekam to na vrch a potom s tým celým zatrasiem. Toto zabezpečí, aby sa vlastne tie nábojnice, aby sa ten lubrikant rozniesol po nábojniciach. Potom pridám ďalej znova ďalšiu hrst nábojníc, znova potrasiem a nechám to chvíľu pôsobiť. Takže vo svojej podstate pridám ďalšie, na čo išlo aj na zem a zase tam strieknem jedenkrát a znova opakujem postup. Vo väčšine prípadov tieto nábojnice je dobre nechať trošku ešte odstáť, aby sa vlastne ten alkohol, ktorý tam je, myslím, že izopropylen sa používa na riedenie toho mazadla, ktoré tam je, aby sa chvíľu odparil, ale niekedy to neriešim, niekedy to riešim. Každopádne je vhodné robiť to v osobitnej nádobe. Neodporúčam to robiť napríklad, keď máte automatický podávač, napríklad čo sa dá kúpiť na 650, tak striekať si to do tej, lebo sa na to mazivo, ktoré úpie aj na vašej nádobe, sa potom zbiera na tom špina, je to tam prilepené a nejdete to dole. Takže to je jeden taký malý tip. Ak prebíjam nábojnice, ktoré nejdem robiť na veľký objem, napríklad 45 ACP, tak to robím tým štýlom, že si poukladám nábojničky na nejaký obrúsok, nastriekam ich z vrchu, prejdem hore-dole a je to vybavené. Ale keď robím väčšie objemy, riešim to vlastne v takejto osobitnej nádobke. Hlavné základy sme si teda povedali, poďme si predstaviť teda list, vysvetlíme si nejaké podrobnosti okolo toho, zmeníme si perspektívu a poďme na to. List Dillon Square Deal B je jednoduchej konštrukcie, je vyrobený z ocele a hliníka. Väčšinou sú to hliníkové odliatky, ale funguje to bez problémov. Tie veci, ktoré sú pevnostné, sú samozrejme vyrobené z ocele. Páka je pevná, gulička na nej sa dobre drží, takže absolútne bez problémov. V tejto časti sa nachádza prachovač. Prachovač je spoľahlivý, nemal som s ním problémy ani pri jemnozrnejších prachoch, že by mi ho vysypávalo, na rozdiel od napríklad prachovaču od líčka.
Takže po tejto stránke je fajn. Matrice sú proprietárne, tieto matrice pasujú len na Dillon Square Deal B, takže aj keby ste chceli robiť viacero ráží, tak potrebujete kúpiť priamo matrice na tento list. Je to taká nevýhoda, ale zároveň to spôsobuje to, že je vlastne úzkej a malej konštrukcie, takže je taký šikovnejší ten list, ako napríklad keby som ho porovnal so 650, ktorá je pri rovnakom počte staníc o dosť mohutnejšia, respektíve má o jednu stanicu naviac. Zápalkovač na SDBčku je vlastný, špecifický. Vo vrchnej časti sa nachádza hlásič. Keď nám dojdú zápalky, tak vlastne tento kolíček zatlačí na tlačidlo a zvukovo sme upozornení na to, že zápalky došli. Vo vnútri sa nachádza rúročka, ktorá je presne priemeru, ako sú zápalky. Ak teda používate pištolové veľké zápalky P3, musíte túto rúročku vymeniť. Maličký tip hneď na začiatok. Nemám to dotiahnuté a má to svoj význam. Tá rúrka je totižto aretovaná v takých plastových podávačoch a ak by ste to zatiahli silno, tak si ju posuniete a už vám môže zápalky podávať nesprávne. Takže ja to mám len zľahka zatiahnuté tak na dotyk, ale ináč s tým nič nerobím. Zápalky sú podávané cez tento priestor a prichádzajú na túto stanicu, kde keď zatlačíte páku smerom dopredu, tak zalisujete zápalku. V spodnej časti zápalkovača tento zápalkovač je atypický, ale vo svojej podstate celkom spoľahlivý. Zápalky sú naukladané v tom rade a na spodku je vlastne plastík zhruba takého tvaru, ako teraz ukazujem prstami. Zápalka spadne do toho plastíku a je podaná týmto kolíčkom. Keď príde do spodnej polohy, tak podá zápalku smerom na ten plejtík. Má to aj výhodu. Zápalka tu ostáva, aj keby nebola zalisovaná do vlastne lôžka. Je to kvôli tomu, pretože niekedy napríklad sa nepodarí vypichnúť tú zápalku poriadne, ak je zle nastavená ihla. Ak by ste mali nejakú zápalku, ktorá sa trošičku zasekne vo vnútri, napríklad s tým, že sa vám tu vysype prach z nejakého dôvodu alebo niečo podobné a vtedy sa zvykne zasekávať, tak treba to vyčistiť, ale zápalku stade dostanete aj tým, že vlastne toto budete poťahovať. Oni vypadnú cez tento priestor, ktorý je tu. Ináč sa to veľmi ľahko rozoberá, demontujete 1, 2, 3 skrutky, dáte to vonku a celé to viete pekne zmontovať. Ten plastík, o ktorom som hovoril a nachádza sa v tejto časti, je spotrebná vec, stojí to asi také 2-3 eurá. Ja som to zatiaľ menil raz za tisíce a tisíce nábojov, možno 10 000 nábojov, takže je to fakt jednoduché. Kúpil som to napríklad na obchode Strobl, majú to stále skladom, je to absolútne bez problémov dostupné. Ak je nejaký problémik s tým zápalkovačom, fakt, ako som hovoril, dá sa to jednoducho vyčistiť. Zápalky sa sypú dovnútra cez tento otvor. Slúži na to takáto rúročka, s ktorou si naberete zápalky, ponapichujete si ich, otočíte to dole hlavou, založíte to ku hrdlu a vytiahnete túto závlačku. Zápalky vám následne potom všetky pekne vypadnú dovnútra, založíte, za tým zacvaknete túto časť a založíte tento piestik, ktorý zabezpečuje to, aby sa pekne spadli dole za sebou a boli tlačené a podávané správne. Poďme si prezrieť teda matrice alias stanice. Prvá matrica je kalibrovanie a vypichovanie zápalky. Na rozdiel od líčkových matríc nemá nastaviteľnú dĺžku tohto vypichovacieho trňa. Nikdy som to nemusel riešiť, nemal som s tým žiaden problém. Ďalšia matrica rozťahuje krčok nábojnice. Na ňu je namontovaný tento automatický prachovač. Prachovač je veľmi spoľahlivej konštrukcie. Funguje vlastne takým štýlom, že dávka prachu sa nastavuje touto skrutkou. Ak točíte v smere hodinových ručičiek, tak pridávate prach. Ak točíte proti smeru, uberáte prach. Ako aj vidíte, napríklad keď robím do MP5, tak pridám jednu celú otočku a mám to už nastavené tým štýlom. Prachovač je objemový, ale samozrejme najprv si ho prevážite. Ďalšia stanica je osádzanie striel. Tým, ako otáčate touto skrutkou, tak si nastavujete dĺžku konkrétneho náboja. Ja to mám poznačené túto fixkou, takže keď robím PCC, mám to v tejto polohe a tak ďalej a tak ďalej. Posledná, štvrtá pozícia je krimplovanie. Taktiež tým, že budete otáčať touto maticou, si budete dávať silu krimplovania. Takže
Toto tu som nikdy extra neriešil, raz som to nastavil a odvtedy som to nemal zapotreby riešenie. Ukotvenie, ja to mám ukotvené na fréze cez tieto upínky. Je to stabilné, je to bez problémov, rýchlo to viem demontovať, ale odporúčam, keď to budete mať na stole, tak to hodiť cez tieto skrutky. Ja to mám na fréze aj z toho dôvodu, pretože si ju viem výškovo kedykoľvek nastaviť. Potrebné materiály, okrem tých vlastne lipsov, je s potrebným materiálom tento shell plate. On vám vydrží strašné kvantum nábojov, ak budete spoľahlivo mazať nábojnice, tak vám vydrží ešte viac, ale počase sa vlastne tieto hrany vychodia, aj keď Mossad toho potrebováva o dosť menej. Tu je shell plate. On má tieto rohy už trošku opotrebované a potom keď do toho dáte náboj, tak už nedrží. A tento drží celkom fajn. No a ako vidíte, on sa vymačkal aj tu v tej pozícii, aj tu v tejto. Keď je hrana dobrá, musí byť pekná, ostrá. Táto hrana. Čím je tupšia, tak už potom to vidíte na opotrebení tu. Takže aj keby ste si kupovali z druhej ruky, keď toto skontrolujete, viete na 100%, že v akom stave máte shell plate a koľko to vydrží. To absolútne bez problémov, vymeníte si kus za kus. Spoznáte to na základe toho, že vám zápalky nebude osádzať rovno, ako je v tomto prípade, ale budú osadené trošku do šikma, pretože nastane vôľa a tá strela, respektíve celý náboj sa vlastne trošku vyhne a bude zatlačená zápalka nie priamo na kolmo. Teda problém so spoľahlivosťou odpaľovania zápalok, pozrite sa na zápalky. Ak vám sú na šikmo, tak viete, čím to je. Ak by ste prišli do extrému, tak už vám to vlastne ten náboj vo vnútri ani nedrží a vypadne. Ináč shell plate stojí nejakých 50 €, taktiež ich majú aj na Strobli, takže je to absolútne bez problémov, dá sa to kúpiť. Čo mi odišlo je raz táto skrutka, tá sa strihla, ona vlastne drží celý shell plate na mieste, pod tým je aretačná skrutka s guličkou, ale ináč tam nič extra nie je. Je to jednoduchý systém, ľahko sa čistí, takže ako za mňa je tento list veľmi spoľahlivý a vie urobiť aj veľa práce. Ja, keď mám dobre pripravené veci, tak nejakých tých 400-500 nábojov za hodinu absolútne bez problémov. Najviac mi zaberá času práve zobanie tých zápalok a plnenie zápalkovača, ináč to je len ťahanie páky. Ako na zápalkovanie využívam tento zápalkovač od Lička, demontujem túto hlavičku, aby som si zjednodušil prácu, vysypem sem zápalky. Škoda, že ich nedávajú v jednom smere, ak by ich dávali, tak to nemusím riešiť a v podstate by som ich len nechal v tom púzdre, otočil a vytlačil vonku. Bohužiaľ to tak nefunguje, hádžu ich tu horem dolem, takže ich treba otáčať tak či tak. Zoberiem, vysypem ich sem, zatrasiem, ono mi to väčšinu tých zápalok popretáča správnym smerom, ale samozrejme niektoré nejdú. Takže, ale aj tak sa s tým veľmi nepárem, otočím to naopak, zápalky musia byť smerom dohora, no a teraz ich už len nazobávam, takže ideme za radom. Tie zápalky, ktoré nie sú otočené, normálne si potom normálne rukou pretočím, tak aby boli otočené tak, ako majú byť, ale nie je to žiadna veda. Toto je vlastne najviac čas konzumujúca záležitosť, a keby to nebolo tohto pomalého zapálkovania, tak prebijem možno aj nejakých 600, 700, možno aj 800 na tom lise absolútne bez problémov. Ale takto to bere dosť veľa času. Pozor, nikdy nenaberte zápalku. Takýmto spôsobom vznikne vám potom problém, pretože vám osadí zápalku opačne. Toto je už tým pádom náboj, ktorý je vadný. Ďalšie zo spotrebných materiálov na týchto rúročkách, proste tieto pišteky počase odídu. Dá sa to vyriešiť tak, keď práve teraz nemáte ten pištek, že to chytíte takto a prstami to zľahka budete stláčať. Vtedy vám tie nábojnice nebudú vypadávať, ale je to súčiastka, čo stojí asi euro.
Takže treba si ju objednať, není čo na čom šetriť. Ale stalo sa mi, že som čakal asi 2 týždne, kým mi prídu tie pišteky a vtedy, keď som potreboval náboje, som to tu držal a tak som naďobával. V prípade, ak máte zápalku, ktorá je nejakým spôsobom zdeformovaná, ako napríklad táto, tak ju neodporúčam naďobávať týmto zobkadlom, ale radšej ju len manuálne vložte do lisu a zalisujte ju potom do náboja. Lebo niekto môže mať napríklad z nejakej operácie, že má dáke zápalky, ktoré sú buď nízkej kvality alebo takto, ale nepúšťajte ich cez tie rúročky, pretože sa vám môže vo vnútri zaseknúť, prípadne aj v automatickom podávači a potom budete riešiť problém takého charakteru, že budete to musieť celé rozobrať a hrať sa s tým. Takže ako vidíte, táto je napríklad poškodená. Ja som ju demontoval z jedného náboja, ktorý bol na nič, tak som ju vypichol, ale takéto zápalky skutočne len na tréning a ani nie na súťaž, ani na nič, lebo možno neodpáli. Problémy, ktoré môžu vzniknúť, je napríklad, ako som už spomínal, že vám otočí zápalku opačne. To je väčšinou chyba toho, že v rúrke sa nachádza zlým smerom. Niektoré zápalky sa nepodarí poriadne vypichnúť. Toto je väčšinou ale problém iných lisov s inými matricami. Tieto diloňácké fungujú bez problémov. Ale niekedy sa stane toto, že vám otrhne zápalku čiastočne, tým pádom vám novú neosadí a vtedy je problém ju aj vybrať potom z lisu. Na veľkú produktivitu toho, aby ste robili, je dobré mať celkom fajn rozložené veci. Keďže nakladáte prázdne nábojnice z tejto strany do tejto stanice, ktorá sa nachádza tu, tak je vhodné mať už namazané nábojnice dosť blízko po ruke, aby ste nerobili nejaké dlhé pohyby. Ďalej, strely sa nakladajú na stanici číslo 3. Takže taktiež je vhodné mať strely niekde rozložené, neloviť ich zo sáčka alebo takto. To veľmi ovplyvňuje produktivitu práce. Samotné hotové náboje vypadávajú automaticky do tohto zberača. Do tohto vojde zhruba tých 100-120 rán. Potom to treba vysypať, ale po tejto stránke je to v pohode. Ináč veľmi oceňujem na tomto lise, na rozdiel od 650, ak potrebujem opraviť nejaké náboje, napríklad mal som tam nenazápalkované alebo mi vyšiel prach bokom, jednoducho si vyberiete tento aretačný kolíček a môžete napríklad v tomto bode, keď máte nejaké nábojnice, ktoré máte už naprachované aj nazápalkované, tak si ich tu priamo vkladáte a budete už len krimplovať, respektíve osádzať strely na trojke a krimplovať na štvorke. Takto si viete vybrať ktorúkoľvek zo staníc, takže kedykoľvek viete opraviť akýkoľvek náboj a nemusíte robiť to, čo napríklad musím robiť na 650 lise, že zastaviť podávanie, vyrobiť všetky, ktoré sú na každej stanici a až potom opravovať. Takže na túto vec je to veľmi super lis. Čo ale na ňom neviete vyrobiť sú puškové náboje, lebo jednak matrice sú proprietárne, takže sa do toho nevyrábajú. Oni sú aj proprietárne kvôli veľkosti, aby sa vedeli dostať do tohoto malého priestoru. Druhá vec je celková výška zdvihu, takže tu už tie puškové veľmi nevyndu, ale ako som spomínal, viete tam urobiť aj veľké pištolové náboje, takže po tejto stránke bez problémov. Taktiež matrice si viete zakúpiť, ale ja som na tomto robil len 9 Luger a nikdy som nič iné neriešil. Ak chcete zvýšiť produktivitu výroby, zabezpečte si týchto rúrok viacej, nejaké 3-4 rúrky je taký optimál. Vo svojej podstate viete potom vyrobiť 400 nábojov naraz. Ale videl som aj taký nástavec z STL-ka tlačený, ktorý si dáte na túto rúročku, pod ňou je motorček a vlastne on to zavibruje, otočí vám tie zápalky a už len budú sami padať do rúrky. Je to celkom fajn vecička, ak by ste chceli na to link, tak sa nachádza na mojom Patreone. Ešte som to ale netestoval, kamarátovi to ale funguje celkom fajn. Indexovanie tohto disku je automatické, za každým keď zíde nižšie, tak sa vlastne pretočí až do poslednej stanici. Zberanie vypadnutých zápalky sa zberajú do tohto tu kontajneríka. Nikdy sa mi nestávalo, že by mi to hádzalo po zemi, takže toto je taktiež celkom šikovne vymyslené. Celý barán behá vo vnútri a je aj dobrý k dispozícii na čistenie. Čistenie lisu, raz za čas celý lis vyčistím, v podstate odoberem zápalkovač, zdemontujem to, odskrutkujem túto skrutku, pozor, tá skrutka je ľavotočivá, demontujem guličky, aby som ich nepostrácal a celé to vystriekam čistiacím sprejom, ale funguje to fajn. Nikdy som nemusel to dať extra riešiť, jediný je problém, keď vám nasype ten prach a vojde dovnútra do mechanizmu, ktorý natáča celým systémom. Vtedy vám môže vzniknúť aj problém s podávaním zápalok,
ale je to všetko, čo sa dá vyriešiť jednoduchým vyčistením celého lisu. Za mňa tento lis je veľmi veľký pomocník a ak by som mal mať len jeden lis a prebíjal by som len 9 Luger alebo len pištolové kalibre, tak by som uvažoval nad ním, ale ja prebíjam veľké množstvo streliva, veľké množstvo nábojov, takže ja používam Turret Press a taktiež 650 potom kvôli objemom. Samozrejme, lis je len mechanický stroj a prístroj, takže je vhodné ho mazať. Odporúčam mazať trošičku tieto drážky, aj keď vlastne sú v týchto plastových držiačikoch, ktoré vymedzujú jeho polohu a plast je samomazný, ale nikdy zle neurobíte, keď namažete túto časť. Taktiež páky v miestach, kde sa pohybujú a potom niektoré časti nikdy, ale nemažte. Podávanie zápalok, môže vám to blbnúť, takže tam nedávajte olej nikdy, to výrazne neodporúčam. Vyslovene páka, jeden bod, druhý bod, tu trocha oleja, viacej nie. Mažte nábojnice, ak budete robiť tie náboje, tak ich robte s citom, musíte to celé prebiehať bez problémov, musí to ísť ľahko. Ak ide niečo ťažko, tak máte niekde problém, ale to platí u prebíjania všetkých nábojov. Zmenili sme si perspektívu, dúfam, že všetko pekne vidíte. Zápalky už mám nazobkané vo vnútri. Vždycky odporúčam nazobať plnú rúrku, až kým sa posledná zápalka nezastaví o túto závlačku na konci. Vtedy máte 100% istotu, že sa vám žiadna zápalka neotočí. Šanca je minimálna, ale stať sa to môže, preto nazobajte to do plna, nedávajte tam štvrtinku, lebo tá zápalka tam určitú vôľu má a fakt tam môže stať somarina, že bude z výroby troška menšej veľkosti a pretočí sa. To isté platí aj o tomto podávači zápalok. Takže zoberiem to, otočím to. Ak by vám to vzniklo, potom vám podá takto zápalku a môžete náboj vyhodiť, respektíve delaborovať. Vytiahnem teraz závačku, poťukám tu troška, aby popadali úplne všetky zápalky, vrátim závačku späť, aby som ju nestratil. Ak by ste mali týchto rúročiek viacej a máte ich nabité zápalkami, skladujte ich na stojáka, zase zabezpečíte to, že sa vám tie zápalky nepretočia. Ak by boli na ležáka, potom ich dvíhate, pohybujete s nimi, tak sa to môže stať. Ako spomínam, stalo sa to minimum krát, ale udeje sa to. Zoberete vašu tyčku, bacha, nedávajte ju na slnko, ani takto, aby sa vám náhodou neohla, je to len obyčajný plast. Momentálne je zápalkovač nabitý. Prach už máme vo vnútri, BA9,5, takže s týmto neriešime nič. Nábojničky mám napravo, strely mám naľavo. Takže prvá nábojnička ide do polohy číslo 1. Najprv vám to ukážem, ako to funguje, ak budeme robiť jeden náboj. Takže vypichneme zápalku, teraz dojdeme až do spodnej úvrate, ideme na osadenie zápalky, zatlačím a kontrola. Zápalka je tu, vy cítite, čo sa tam deje. Takže v prípade, ak sa vám stane toto, čo som vám ukazoval s tou strhnutou zápalkou a nepôjde vám to, netlačte na to ako kone. Proste vy ju tam nenalisujete, keď je to strhnuté. Radšej sa pozrite, či tam nie je nejaký problém. Ak by bola slabo dotlačená, tu je ten piestik, ktorý to vytláča. Viem to opravovať tým spôsobom, že tam založím tú zápalku a dotlačím. Tie količky slúžia na to, aby vám nevypadávali nábojnice von a aby držali svoju polohu, ale mali ste zároveň rýchly prístup k tomu, čo sa deje. Ak by ste chceli vidieť, že ako podá ďalšiu zápalku, vyjde do vrchnej úvrati a už je tu nová zápalka. Teraz už je v tejto časti, poďme si teda rozšíriť ten hrdlo a naprachovať si ju. Zatlačíte zase až na spodok. Vždycky si kontrolujem, z tejto strany sa pozerám, že či tam ten prach fyzicky je. Vidím, že je tam, až potom založím strelu. Nikdy nie bez toho, aby som videl, že je tam prach. Posledná poloha, skrimplovanie strely. Ja krimplujem celkom silno, ale má to jednu nevýhodu a jednu výhodu. Nevýhoda je rozoberanie tých nábojov, fakt sa potom umlátite s tým rozoberacím delaboračným kladivom, kým vyberete tú strelu. Ale výhoda je v tom, že teoreticky viem získať napríklad pri dlhej hlavni striboga väčšiu rýchlosť a menej prachu spotrebujem. Všetko má svoje pre aj proti. Pri poslednom natočení sa automaticky vyhodí do našeho koša. Jednoduché ako facka. Úplne čisto teoreticky, poďme si vyrobiť niekoľko nábojov a ukážem vám, ako rýchlo to zhruba ide. Takže ideme. Prvý,
osadíme druhý. Všetko je len závislé od vašej šikovnosti. Už tu mám teraz dve nábojnice naraz. Osadím a ideme. Tretí. A teraz nám začnú vypadávať náboje za radom. Všetko musíte robiť s ľahkosťou, musíte cítiť, že to pekne ide, na nič netlačíte silou. Ak by ste napríklad pri vypichovaní cítili taký tlak, môže sa stať, že vám tam taký kamienoček ostal alebo 22-ková nábojnica nejakou náhodou. Radšej netlačte na to, skontrolujte, čo sa deje a robte to celé s citom. Ten lis je dobrý nástroj, precízny nástroj, ale potrebuje aj trošku starostlivosti. Ako vidíte, práca je s tým veľmi jednoduchá a bezproblémová. Ak by som chcel krimplovať menej, tak otáčam touto maticou proti smere hodinových ručičiek. Ak chcem krimplovať viac, uťahujem smere hodinových ručičiek. Ak chcem osádzať strelu vyššie, tak vlastne vyskrutkovávam hore. Nikdy nerobte náboje bez toho, že by ste fyzicky videli, že či sa tam ten prach dostane. Môže sa vám zaseknúť hocičo v prachovači alebo podobne a potom vám napríklad zduje hlaveň alebo vám vznikne iný problém. Takže toto tu si vždycky fyzicky odkontrolujte. Cítim teraz nejaký odpor, idem sa pozrieť, čo sa udialo. Možno práve toto, o čom som hovoril s tými zápalkami. Presne. Táto zápalka nebola vypichnutá, takže darmo to tam budem rvať. Celú nábojnicu vyhodím. Udialo sa to, že táto zápalka je prehnutá až do vonka, ale nejde von. Niektoré zápalky mali také problémy. Toto je taká belotka, ale stará, ešte má guľaté hrany. Takže poďme ďalej. Ale vidíte, máme teraz veľmi dobrú príležitosť na to, aby sme si zmerali, že koľko sme tam vlastne prachu dostali. Takže vyberem si stanicu pred a odvážime si, že koľko sa tu nachádza prachu. Takže nábojnica je už nazápalkovaná, je v nej aj prach. Takže urobíme to opačne, ako štandardne. Váhu si dajte na rovnú podložku, aby vám nekolísala. Počkáme si, kým sa vynuluje. A dám tu teraz nábojnicu aj s prachom. Takže máme 65,0, 65,04, vynulujeme. A teraz nasypem prach späť. Pozriem sa, aby tam žiaden nebol. A máme 3,22 grainu prachu, respektíve 3,20. Skúška správnosti 3,22 minus. Takže máme 3,22 grainu prachu. Celková dĺžka náboja už vyrobeného je 28,9 mm. Takže toto sú moje loading dáta. Ak nechcete teraz prísť o tú nábojnicu, ktorá je nazápalkovaná, výhoda tohto lisu je v tom, že odstraním si túto nábojnicu, založím si naspäť tu, mám tu nazápalkovanú, už nábojnicu vysypanú a založím si ju na stanicu číslo 2. Takže môžem teraz absolútne bez problémov pokračovať vo výrobe. Ak by som to robil na 650, tak to proste tak neurobím. Takže vopcháme si tam prach znova. Môžeme si urobiť aj skúšku správnosti, že ako presne tam toho prachu zašlo. Takže nalisujeme si znova a uvidíme, že či tu budeme mať nulu alebo do pulsu niečo. Rovná nula. Takže pri tých hrubozrnejších prachoch je to fakt veľmi presné dávkovanie a ten prachovač robí robotu perfektne. Osadíme si strelu, založíme si tam ten kolík naspäť a pokračujeme vo výrobe.
Ono sú aj také fígle, že napríklad si zoberiem rovno 2 nábojnice do ruky, aby som za každým tu nemusel sa načahovať. Prípadne ja si niekedy tu zakvačím ten zberač na nábojnice, lebo je to kratší pohyb a podobne. Teraz to mám tu usporiadané tak, aby ste aj vy to celkom pekne videli, lebo jedna vec je niečo robiť efektívne a druhá vec je to aj natočiť, aby ste to videli pekne správne. Úplne čisto teoreticky, ak máte zápalku, môžete ju nakrmiť aj tuto z tejto strany tým štýlom, že ju takto prichytím, priložím a takto ju tam ľupnem. Stále ale riskujete, že sa môže pretočiť. Udeje sa to možno raz z 1000 prípadov, ale vyzmetkujete si náboj. Keď mám náboje hotové, tak si to tu demontujem, vyberem si z krabičky tento stojanček a naplním si to. Kontrolujem si pritom kvalitu nábojov, v akom sú stave. Keď to mám celé naplnené, skontrolujem si výšku, či mi všetko sedí, robím to dotykou, ale aj pohľadom. Keď viem, že mám zápalky dobre posádzané, tak je minimálna šanca na to, aby ste mali nejaké závady na zbrani. Niekedy je dobré sa aj pozrieť, či není nábojnica prasknutá, lebo môžete sa stať, že pri prvom, druhom aj treťom preberaní to proste minie. Táto činnosť ináč zaberá možno ešte viacej času ako samotná výroba tých nábojov. Môžete si to aj nasypať niekde, ale potom nemáte 100% kontrolu tých nábojov a aj tak takáto kontrola taktiež nie je úplne 100%. Ako ste ale videli, tá výroba je veľmi rýchla a vo svojej podstate tie obslužné procesy sú o mnoho dlhšie ako samotné lisovanie, lebo ten lis je fakt skutočne veľmi šikovná hračka. Teraz prejdem si to prstom. Bez problémov. Pozrieme sa opticky na to. Táto zápalka nie je úplne správne dotlačená. Ono to skoro ani nevidno, ale troška je tam lom svetla. Takže vyberem si tento kolíček. Založím si náboj. Vyberem si aj túto zápalku, ktorá je pod tým, aby som ju nedrvil. To by bolo kontraproduktívne. Založím si ju do túto pozíciu a dotlačím. Cítil som, že sa to aj pohlo. Teraz je už krásne osadená. Takže takýmto spôsobom si viete aj opraviť náboje, ak by vznikol nejaký problémik. Teraz už je to 100%, šup do krabičky, prípadne označím si to, že sú to do PCCčka. Náboje sú hotové. Strelec pripravený. Áno. Píp. Na istoty, hlaveň hore, poďme sa pozrieť teda na zásahy. Až na jednu, ktorá mi ušla na 7 metrov, ten grouping je celkom pekný. Strelivo za mňa fajn. Takže ešte si vyskúšame, akú máme rýchlosť na našom chrone. Teplota je asi 15 stupňov a máme 100% vlhkosť. Takže poďme na vec. Pozor, strieľam. 296,9. 298,4, 297,1, vypijeme si zbraň, prosím ukázať výsledok. Práve ste dopozerali výsledky zo strelnice. Ako ste si mohli všimnúť, takto strelivo bolo úplne len na hrane toho výkonu. Na IPSC musíte mať faktor 125 a vyššie. My sme tam mali necelých 127. Bolo to ale v minulosti robené tak, že ja som tam mal 3,2 grainu. Medzi tým ja už som si pridal trochu ten prach, momentálne je tam 3,22 a môj faktor je nejakých 128 pri nulovej teplote. Keď je teplota vonku vyššia, samozrejme strieľa to trošku rýchlejšie, keď sú tie náboje teplé. Aj z tej dlhšej hlavne to trošku vidno rýchlejšie. Keď sme pri dĺžke hlavne, samozrejme toto strelivo nemôžem používať do pištole, lebo tam by nefungovalo ani spoľahlivo, ani faktor by som nemal. Takže tak nejako.
ale nábojčeky fungujú absolútne bez problémov, nemám tam závady, nemám tam nič, takže ten líst je fakt spoľahlivý. Ešte som zabudol jednu takú vecičku, ak si ich poukladáte teda do toho držiačika, uvidíte, že na tých zápalkách nie len, že či je vyššie, ale aj keby ste mali náhodou niečo pretočené alebo zle urobený ten náboj, tak taktiež si to všimnete. Dúfam, že sa vám tento remake videjka páčil, videli ste tam možno aj niečo navyše, nejakých zopár informácií, pár tipov ako na to, a ako si urobiť perfektné náboje do striboga v 13 palcoch. Ak sa vám to videjko páčilo, môžete nás podporiť na našom Patreone. Ako ste mohli vidieť na nejakých tých našich starších videjkách, mali sme väčšinou problémy s meraním rýchlosti, lebo niekedy nám ten merák, keď nie sú dobre svetelné podmienky, merá proste zmetočne. Ono to funguje len na základe svetelnej brány, no a my by sme chceli kúpiť nejaký ten doplerovský radar, takže všetko, čo sa vyzberá na Patreone, bude slúžiť na tento účel. Na našom Patreone, ale okrem toho, že by ste nás podporili, získate aj nejaké tie veci navyše. Pod platobnou bránou sa nachádzajú zvyčajne minimálne nejaké tie posteríky, prípadne nejaké výkresy, ak na niečom pracujem, nejaké linky na 3D modely a proste máte tam toho kontentu trošku viacej. A koho to zaujíma a rozmýšľa nad tým, tak si tam toho viete nájsť viac. Nám to pomôže, vám dúfam taktiež. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, share, subscribe a medzi tým trénujte a vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.